Časť z umetnických literatúrnych dielov, ktorú doktor Gavriil Kostelník napísal 6 mesiaci pred svoju tragičnú šmercu, interpretovali našo najúspešnejší recitatore i ich dlhoročný mentor Michailo Zazuľak. A so s numerami ozbilnej muziky, ktorá še prepletala medzi nastupami recitatorov, večer pošvecený tvoriteľovi našej umetnickej literatúry prikrašal tamburový orkester zo Subotici. Domám, že ošviželi, prikrašeli to tí noví eseji, noví tvory Gavriila Kostelníka. I ja ich prvý raz, jak Odišický druhý, Neška som ich prečítal hlasno. Jak odruch z Božoho kveca a večer roztočuje na palučinu, na klitinky, na atómy, na elektróny, hľada sami počatky. Ja sa teším, že sme Kerestorcom mohli dať toto exkluzívnu programu v smyslu novi nečuti virivki z knižky poezija, eseji, už co je to medzižanr, Kviti na prestolje, vo uceku nam pririchtovanje 4. tomu Gavriila Kostelníka. 4. tom Kostelníkových vybraných díloch, písňoch, esejoch i zapisoch mal by buď objavený po koniec toho roku.